Ahoj, volám sa Peťo, som členom hnutia Zeitgeist a rád by som povedal pár slov o tom, prečo tomuto hnutiu venujem svoje schopnosti, čas a energiu. Tak ako mnohí iní, a ja som najprv videl filmy Zeitgeist the Movie a Zeitgeist Addendum a týmto ďakujem Petrovi Josephovi, že tieto filmy natočil a zverejnil. Takto som dostal príležitosť kriticky sa zamyslieť nad stavom sveta, v ktorom žijem a odštartoval svoju cestu za poznávaním toho, ako vlastne naša spoločnosť funguje a v čom spočívajú príčiny neustále zhoršujúceho sa stavu. Študujem medicínu a viem, že prevencia je vždy lepšia ako liečba. Mám však pocit, že na prevenciu veľmi nedbáme. Väčšina ľudských spoločností na to nemá čas a tak sa len prizerá, ako sa množia všetky tie varovné príznaky, míňajúce sa zdroje, chudoba, vojny, nerovnosť, dlhy, nezamestnanosť, finančné krízy a taktiež stres a nešťastie, ktoré z nich vyplývajú. Stav našej spoločnosti je dnes už veľmi vážny a nemyslím si, že nám pomôže nejaká klasická liečba záchrannými balíčkami pre banky a tzv. Ekonomický rast. Riešenia našich problémov totiž ležia mimo nášho súčasného uvažovania. Málo kto sa však nad tým dnes skutočne zamyslí. Hnutie Zeitgeist je prvé a zatiaľ jediné hnutie, o ktorom viem, že odhaľuje základné príčiny súčasného stavu sveta a zároveň ponúka riešenia, vďaka ktorým máme šancu prekonať tento zastaraný systém použitím vedeckej metódy a výskumu. Nevyhnutným krokom na tejto ceste je aj to, aby sme menili sami seba. Vzájomne sa vzdelávali a učili sa spolupracovať namiesto toho, aby sme proti sebe bojovali. Nikto z nás nemusí byť zadlženým, stresovaným otrokom a som presvedčený, že keď sa spojíme, prekonáme trhovo-peňažný systém a dokážeme spolupracovať na vytvorení udržateľného sveta. Potrebujeme však skutočne netradičné, kreatívne, kvalitné a vedecké riešenia. A ja chcem svojím dielom prispieť k tomuto smerovaniu spolu s priateľmi v našom slovenskom hnutí, spoločne so všetkými členmi hnutia Zeitgeist po celom svete. Pridajte sa aj vy.